Takže, čože, asi to môj partner není, takže to bude docela fajn. Lebo som sa ho konečne zbavil. Myslíš? Ja furt existujem. Stal som z mŕtvych. Ty nie si Ježiš. No dovol? Ja som debil. No, isto. A dovol? Ľudia, dobre. Tak Máme hrať Roblox, ale čo na Roblox? ja neviem. Tak, dobre. Shenanigans. Ty buď s tým tíško. Ale áno. Poďme GNB. Neviem. Tak môžeme skúsiť. A ty to nevieš, to ti je k ničomu. Aha. Tak poďme hrať napríklad. Môžeme Bite by Night, I guess. OK? To sú moje random hry, Ja berem. to... Wait. Homeless Life? Zbijem ťa v Homeless Lifeu. Takže ideme hrať. Čo si chcel? Bite by Night. Ja už to tu mám. Aha, dobre. O nie. Máte radi Bite by Night, alebo je to blbosť podľa vás? Podľa mňa je to celkom dobré. Hej. Ale nehrávam to času. Ako, ja som už bol aj ten killer a mňa veľa zbaví byť ten, ktorý uteká. Runner. To si ty až Jujutsu Shenanigans. Jasné. Malý runner. Vážne nebudeme čakať 3 hodiny. Uj, ja tu chodím. Ja nechodím. Ja tu môžem chodiť. Ja vidím černotu. Aj. Vzdykol som si, lebo nikto mi tu nič neukazuje. Určite. Ja ho trvám. No áno. Ja som môj brat. A dobrá. A taký imaginárny kamarát. Dobre, Bite by Night nevyzerá, že sa na tomu chce načítať. No. Poďme dať čo iné. Ale čo? Aha, mne sa to už načítalo. Ja mám pingu 30, to nie je čo dobré aj mne. Neviem, či mám FPS-ka dáke vôbec. Aha, už tu vidím, aha, tu sú hviezdičky. Keď vám takto petágru budete vidieť hviezdičky podľa vás ľudia? Poďme to odesto. Hviezdičky. Alebo keď sa napijete koli, že poviete, že je fajná a poviete, že by som mohol skúsiť haboš, baboš. Dobre, ale poďme dať čo iné. Lebo toto nevyzerá, že to funguje. To je ultimátne lagy 0 minus 0 FPS. Menej. Aha, tak kamoš hľada čo, ktorý už nemá svoj účet. Dá. Gabi. Ktorý sa volal Kapi. Poďme tieto elementy, nie je to úplne. Na nič celkom. Nie na nič, ale je to celkom dobré, ale veľa vecí už tam mám. Nie je kúpených, ale už som si všetko porobil každý. Tu sú všade. Napríklad si všimnete dákej hry a proste všimnete si jej a troška sa ním zaporiznáte. A potom tu bude všade brainrot. Že nájdeš dobrú hru, napríklad si myslím, že to je najlepšia hra, potom si ju vzdáte head a brainrot, aha, vidíte to brainrot, ale to aj hate brainrot. Napríklad ešte kde mám brainrot? Kamo, lebo tu je všade brainrot v tomto Robloxe. Ja to nebudem točiť. Ani Tak tí youtuberi to točia aj veľa. Poďme, že Eternal Night. To mala byť najlepšia FNAF hra. Tak môžeme Najviac creepy skúsiť. FNAF hra. Specificky. By the way, mám 18%. A ja mám 30 mini, 35. A Samsung, jahaha! By the way, Tobiasovi spadol jeho Samsung z obrovskej budovy a on mu prežil. Možno. Čak mám nový. Nie, nemám. Už mám tento tak dlho, že až. A skúsim dať Battlefield. Skúsiš. Ale nedáš. Nedal si. Dobre, je to Dobrá, vody asi ani nepo viac ako polovice. Tuto hru sme už raz hrali. Asi hej, sa mi zdá. Ale na YouTube ešte nie, neviem. Nie. To má iba 4 minúty. Pokiaľ viete, pokiaľ si pamätáte na... Dobre, pokiaľ si pamätáte na youtubera Freaks.sk, tak to som bol ja, ako starý účet. Custom Night. Môžeme si dať
Poďme takto len. Ja to creatnem. Koľko chceme animatronikov? Neviem, daj akorát tak. Že tam, tak, keď som mal tam učiť Flix.sk, ale teraz som to už zrušil, lebo sa mi tam dostal vírus, tak keď som napísal, že mám skončiť s YouTubem, a vy ste písali, ne, neskončíte s YouTubem, ne. Seš v tom dobré, Ja som ti zmizol. Alebo čo ste robili? Ale toto je iba pre jedného. Musíme to zmeniť. Nejdem to ani meniť, vlastne iba to dám. Toto. Hej. Toto iba dám. Buď ticho. Buď ticho. Buď ticho. Teda mňa nájde iba. Ja ťa nevidím. Nikde akorát. A ty máš mňa invajtnúť asi. Pokiaľ to je pravda. Invajtnem ťa. Ako fakt to bolo šesene. Ty mňa tu musíš mať, bro. Bro. Si nám... Nemám ťa tam fakt. Ja nemám ešte ani. Každá právna, aby táto bude máme. Máme. Ja sa do takom napojím zase. Aha, už tu je viac serverov vytvorených. Ale ani jeden není tvoj. Hej, lebo som ho vyjmenil. Aha. Dáme ešte. No taký je v posiel. No taký je v... Čo mňa pozýva? Aj mňa pozýval. Tu je Tom. Ja, tak ten Tom ma pozýval. Aha. Nie, ja som dal Crazy Bear. Bude iba medveď. Dobre. Ale Šialený medveď. Ejkejk. áno, viem lepšie po anglicky. Baboš, Štefanoš. Baboš, Štefanoš. Dobre, neviem... A po prípade pôjdeme na takého iného servera. Môžeme ísť napríklad na tohto borečku. Poďme na ňo. Lebo bohužiaľ, mne to nefunguje. Pre 4 to je. Ale ja ho tu teraz nemám. A mi sa na ňo nedá joinúť. Tak na koho dáme? Dáme na toho oného. A Miev. Kde mám Miefa? Ja nemám Miefa. Bro, ako fakt nejdeme nájsť žrudáku. Poďme proste Jujutsu Shenanigans, lebo... Hej. A tu budeme čakať 3 roky, ľudia sa určite už nudia. Takže musíme to rýchlo speedrunnúť, lebo... Rýchlo na vlastne servera, poviem si. Hej, lebo tých ľudí vidím, že už zaspím pri tom normálne. A musia si dať, normálne ešte si musia takto držať oči, aby ich mali tak vykulené, aby sa mohli dívať na tú obrazovku. No dobré, konečne. One ear later. Chihuahua. Viete, že ti vám vymenovali svet? Lebo Ticho. art. Lebo po anglicky oni hovoria earth. Ak neviete, čo je earth po anglicky, tak to znamená svet. Vidíte, či vám si zaslúžia viac kreditu. Áno. Rovno si dáme fight. Hej. Gambare. Dobre, daj mi hit.
Ja to nienawidzę. Daj mi hit. Daj mi hit. O, to mi nie pomogło. Daj. A ja som to inak zapol. A, počkaj, koľko máme minút, celé video? Počkaj, neútoč. Máme 10 minút. To nevadí. Ja už nedakno. Ale to mi vlastne ježí. Ježí si. Au. Niekam trnul cez tú mapu. Neviem. Joj, to som sa dobre vyhol. Bro, mal som tam dvere. Jak po tebe nedám? Ja som huligan malý. Ty nie som huligan. Ale čo by? Ja ti dám malú, čo by. Au, ja neviem. Ani tak neviem, to vyšlo. Asi som dostal rečku zmenší na Tobiasa. Ale na opačnú verziu Tobiasa, ktorá je otravná, strašne otravná, najviac na svete. Potom musím vystrihnúť jednu časť. Ja to musím strihnúť. Ja sa aj tak budem strihať video teda. Ja to nevadí. Bro, Ja fakt striham video skoro. prečo si nedal hit score? Dneska mi sa zdá, že to nedarí. Dáme si jačkám to. Skúsim sa ďuďu, potom A nejaký... že zrazu to mám skúšu, kamo. Ty máš, ale zrazu ti to ide. A budeš tu. A nie so mnou. Musím mazaj. Ja nehrám s tvojim botom. Isto, že? Ja si nezbil autobota, aby si nemusel sa trápiť so mnou. No ja som nevedel dať. Možno ja nehovorím. Takže on si zapol autobota. Možno. Možno kedy, no to je lepšie. Daj. Kamo, ja nebudem chytať nič. Ale Ja by som už bol mŕtvý, keby som ťa zabil na tej zemi. moje kopačky ideš chytať. No auto, to sa mi nepáči. Ale mne sa to páči. No poď sem. Nepôjdem tam. Skoro si dostal kopačku do książki. Chodźmy po ciebie. Po pełnicu. No. Další viem pre mňa. Jaha! Dobre, Ale ujdem, že by som ho zabil, keby ešte zostal 5 sekúnd na tej zemi. Nie. A počkať. Spravíme jednu jednoduchú vec. Nie. Jo. Počkať. Aha. Mám iba písmenu, ale nemá. Aha, nemá zapnuté. Dobre, dobre. Chudák. Dobre, musím si dať ten ďalší svoj. Počkať, ja sa teda obochnem k tebe. Tento by si mohol vyhrať ty. Ahoj. Čau. Ty si gambler. Táne, nie si gambler má. Dám si skill charaktera. A GG je skill. A dobre, za to mám easy win. Za tohto veľmi neviem hrať. Ale to je... Dobre, nespomuj. Dobre, a poďme dať tento pás. Poďme oficiálne. Auto si nepekne blízky. A ja pôjdem do toho útoku. Kamo, ty si mi zrušil tú červenú vec. Rašisto. To nenávidím. Kamo, ja to všetko rozbijem, iba teba nie. Ty si nemôžeš netrafenie. Ja som to netrafil. Auto sa nedá botnúť. Dobre, tak toto bolo ultimátne skill, čo som dostal. Kamo, ja za to nie som dobrý, absolútne. Ja easy kill.
po mne netáhne, už nebudu hať. Aha, ak som bol dobrý, že som to po tebe nehodil. A chcel som mi dať Black Flash. Za to, že som to po tebe nehodil, som ti chcel dať Black Flash. Bro. Dobre. Další vín pre mňa. Keby som musel dal toho len. Teraz si Kurt, automatické spamovanie. Ale si nevíš spamovať. Takže, Ne, už totálne spamovať ľudia. kde si? Čujte na ňo. Bro. Bro. Ej, to si ty. Poďte na ňo! Bro. Ale ty nemáš kurva. Chalani, poďte, mám. Chalani, poďte na ňo. To jak robíš, ktorý si ty? Bro. Prestaň spamovať. Ja iba dávam svojich botíkov. Ty spamer malý more. Nemám teraz. More. Zmrt. Tam sú moji boty, kámo. Spamer. Nie, to sú moji boty. Nechom, ty spamuješ. Nie, ľudia to vidia. More, spamuješ. A ty neviem čo. To nechci. Aha, on sa prepadol. Budem mať akú výhodu. More, bro. Strel ho! To prehrám. Strel ho! Bro, prestaň spamovať. Ľudia vidia, ja dávam útoky, aby som si spawnul ďalšieho bota. A to je spamovanie. Bro, koľky sa tam za mnou spamuje? Ako sa za mnou spamuje? No daj, dám za teba, kámo. Počkaj, teraz už... Skúsiš, bro. Spamovanie. Ale ja ho drčím. Ty si myslel, že budeme další easy kill? Áno, myslím. Je to bot! Bro! To je najlepší charakter. Najlepší pre mňa. Hej! Akože on je skillke, nie? Bro, ale to je blokovať aj to. Aha, ty ťa ísť napáliť do teba. Ty keď sa spawní za tebou dáky, tak to nie som ja, ale to sú moji botovia. O, teraz som nenachytal. Mamo, ty môžeš kaučernovať, ja nie. Ešte tam je jeden. A strel do něho. To není spam, to je skill. Skill. Žádný issue. To issue tam není. To se raz pozor na botách. Aha. To mám 10%, no musím to dohrať. 10.
No przestań tutaj. Wiesz, to jest nie widzę. Bro! Otra mi myśli w boku. Bro! Dlaczego? Za to, że mam was, tak? Dobra, już można ukończyć wideo. Ej, poczekaj, ja muszę ukończyć, muszę dać.